Drahí bratia a sestry, dnešná liturgia slova je skutočne o tom, ako prichádzajú ľudia za Ježišom Kristom a kladú mu jednu konkrétnu otázku. A na tomto dnešnom evanjeliovom stretnutí Ježiša Krista s učeníkmi farizejov a s Herodianmi mi do popredia vychádza niekoľko takých veľmi zaujímavých vecí a myšlienok, ktoré tiež odhaľujú pravdu aj o tom, čo sa odohráva mnohokrát v mojom srdci, alebo čo sa odohráva možno aj v srdciach mnohých iných ľudí. Prvá vec, ktorá ma v tejto dnešnej liturgii slova, v tomto dnešnom evanjeliu zaujala, je práve to, že farizei odišli a radili sa, ako by podchytili Ježiša v reči. Ako by ho podchytili v reči. Grécke slovičko pakideuo, ktoré má svoj povod v slovičku pagis, ktoré znamená doslova slučka, pasca, osidlo. Že oni, títo farizei, sa s Herodianmi dohodli, že pripravia takú slučku, takú pascu Ježišovi Kristovi. A keď si to takto predstavíte, tak oni tam dali nejakú návnadu, ktorou boli nádherné slova a lichvotky, ktoré Ježišovi Kristovi prvne sa začali pýtať, a tak mu ich povedali. No a táto slučka sa dala zatiahnuť z dvoch strán. Jeden koniec toho povrazu držali učeníci farizejov a ten druhý zase Herodiani. A jedni aj druhí vedeli, že nech Ježiš Kristus spraví čokoľvek, tak je to úplne jedno, kto za túto slučku zatiahne, ale že budú mať Ježiša v pasci, budú ho mať v hrsti, budú mať dôvod, za čo by ho mohli obžalovať, alebo dokonca aj potupiť a zosmiešniť pred ľudom, pred zástupmi, ktoré Ježiša Krista vyhľadávali. Nedalo sa z toho ako keby uniknúť. Ale práve tento postoj učeníkov farizejov či Herodianov mi ukazuje niečo, čo sa veľakrát odohráva aj v mojom srdci. Že keď si zaumienim nejaké zlo, keď si zaumienim to, že chcem ponížiť alebo potupiť druhého človeka, že ho chcem zosmiešniť, tak mi je úplne jedno, či toto držím vo svojich rukách pevne ja, alebo či za tú slučku zatiahne niekto iný. Dokonca by som bol možno oveľa radšej, keby to bol niekto iný, kto zatiahne za slučku, on bude za toho zlého, ale ja zvíťazím. Lebo môj brat, moja sestra bola ponížená, boli prichytení, už ich držím mocne vo svojich rukách. Ako sa dokážeme zjednotiť v konaní toho zla? Ako dokážeme prijať za svojho partnera alebo za svojho nejakého pomocníka niekoho, keď máme zlý úmysel? A Ježiš Kristus nám hovorí, že v dnešnom evanjeliu, že áno, také je ľudské zmýšľanie. Ale tak ako Boh mnohokrát vo Svätom písme pripomínal, že zmýšľanie Pána Boha je úplne iné od toho nášho ľudského, tak nás dnes Ježiš Kristus jasne usvedčuje. Áno, keď chcete potupiť človeka, keď chcete konať zlo, keď chcete vedome hriech, tak sa viete spolčiť aj s druhým človekom, hoci aj s vašim nepriateľom. Dokážete ťahať akoby za jeden povraz, aby ste dosiahli zlo, aby ste dosiahli hriech. A Boh je presne Boh koná presne opačne, opačným spôsobom. On si dokáže použiť niekedy aj nehodné náradie na to, aby sa ukázala Božia sláva, aby sa budovalo Božie kráľovstvo. Niečo podobné máme napísané aj v tomto dnešnom prvom čítaní, kedy Pán povedal prorokovi Izajašovi výrok o svojom pomazanom o Kýrovi. Kýrus nebol pravoverným Židom, nebol nejakým ortodoxným veriacim človekom, ale Boh si povedal, že tohto kráľa použijem na to, aby som ponížil všetkých nepriateľov Božieho kráľovstva. Jeho si použijem ako svoje náradie, aby sa ukázala Božia sláva. Aby ľud, ktorý ma miluje, aby ľud, ktorý ja milujem, aby tento ľud bol oslobodený. Vidíme, že mentalita Božieho kráľovstva je úplne iná. Dokáže sa poslúžiť aj nehodným náradím, nehodným nejakým nástrojom, aby sa budovalo Božie kráľovstvo. A tak toto Božie slovo mi dnes ukazuje. Aby som aj ja skúmal svoje myšlienky, aby som skúmal svoje vnútro, aby som sa vzdával všetkých a zriekal všetkých týchto túžob zjednotiť sa s druhým človekom na konaní zla. Nie. Nech sa takto dokážem spolčiť a spojiť s druhým človekom, aby som konal Božie kráľovstvo. Aby som dokázal aj ja svoj život
toľkokrát taký slabý a nemotorný, aby som dokázal sa odovzdávať do Božích rúk. Pane, použi si ma, aby sa budovalo Božie kráľovstvo. Nechcem byť strojcom poníženia a úpadku druhého človeka. Chcem byť tým, ktorý pomôže druhému človeku rásť, rozvíjať sa, túžiť väčšmi po Bohu, milovať Božie kráľovstvo, žiť podľa Božieho slova. Druhá taká myšlienka je práve tá taká lichvotka, ktorú učinili učeníci farizeov s Herodianmi, ako dokázali pánu Ježišovi lichotiť. A potom na záver tej celej lichvotky je taká zaujímavá otázka. Slobodno platiť cisárovi daň či nie? Tu sa na prvý pohľad môže ukazovať, že títo učeníci farizeov a zákonníkov majú nejakú úprimnú túžbu, majú nejakú nezodpovedanú otázku, s ktorou prichádzajú za Bohom. Na prvý pohľad by sa mohlo zdať, že je to veľmi dobré, veď keď mám nejaké nezodpovedané otázky, Boh je zrejme tou najlepšou osobou, za ktorou môžem prísť, ktorá mi, Boh mi túto odpovede na tieto otázky môže poskytnúť. Problém je však ten, že farizei ani Herodiani sa o nič iné pána Boha nepýtali. Vo všetkých iných oblastiach mali svoj vlastný názor, svoj vlastný plán, ktorý namile odbiehal od toho, čo chce od nich Boh. V žiadnej inej oblasti sa s pánom Bohom neradili a ponúkajú mu takú omrvinku, jednu dilemu, ktorú majú, ktorú predkladajú pánu Bohu. A tak som si uvedomil, že aj ja mnohokrát vo svojom živote dokážem nájsť také momenty, a nie je ich určite málo, kedy s takým úprimným záujmom prichádzam za Ježišom Kristom a pýtam sa ho, Pane, pomôž mi nájsť odpoveď na túto moju otázku, na túto dilemu. Ale tiež mi toto Božie slovo ukazuje, že je ohromné množstvo takých momentov a chvíľ v mojom živote, kedy sa Pána Boha radšej nič nepýtam. Mám jasnú odpoveď, idem si podľa svojho plánu, podľa svojej predstavy. A k čomu ma chce Pán Ježiš povzbudiť? Zrejme aj k tomu, aby som nielen niektoré oblasti svojho života zasvetil, odovzdal Bohu, ale aby celý môj život bol preniknutý Božím slovom, aby som hľadal, ako môžem v každom momente plniť Božiu vôľu. Nemôžem si len vyberať nejaké tie veci a potom zvyšok života si riadiť sám. Toto nie je dobré. Potom Pán Boh aj mňa nazve, že som pokrytcom, že som ten, ktorý predstiera, ktorý sa zahaľuje pod nejakú masku a nie som úprimný, lebo mu nedávam celý svoj život. Neponúkam mu všetko, čo je v mojom vnútri. Takže Ježiš Kristus jasne chce odhaliť, čo je v mojom živote ešte neporiešené v tej Božej blízkosti, v tej Božej prítomnosti, čo som Pánu Bohu ešte neponúkol. Podobne ako to robí v tom treťom momente v dnešnom evanjeliu, ktorý ma veľmi oslovil, je to, keď pýta tých farizejov, tak ukážte mi daňový peniaz. A oni nemuseli ísť pýtať od susedov, nemuseli oslovať ľudí na ulici, nemáte náhodou cisárovu mincu? Nie, siahli do svojho vrecka a vytiahli cisársky denár. Drahí bratia a sestry, farizeji boli prví, ktorí sa zbavovali cisárskych peňazí. Celú sieť peňazomencov v chráme si rozložili, aby nikto náhodou nevniesol cisárov obraz do chrámu. Zaviedli svoju judskú menu, ktorou medzi sebou si platili, lebo chceli zásadne sa pred ľuďmi ukázať ako tí, ktorí odmietajú všetko, čo je cisárovo. A tento učeník farizejov nemal problém na to, aby vytiahol mincu zo svojho vrecka, aby ukázal Ježišovi Kristovi. Koľko ešte skrytých vecí nosím aj ja vo svojich duchovných vreckách? Koľko je ešte takých vecí, ktoré spochybňujú moju pravdivosť v tom, ako túžim po Bohu? Koľko ešte nedokonalostí je tam? Všetko Ježiš Kristus mi hovorí, vylož v tento dnešný deň na stôl, daj mi to, aby si ozaj mohol byť celý patriť Bohu, aby si nemusel vrácať tomuto svetu to, čo si od neho vzal. Aby som aj ja mohol mať iba Boha ako jediného dlžníka, ktorému s ochotným srdcom každodenne budem vrácať a v podobe tej mojej chvály, tej mojej modlitby, toho mojho ďakovania, tých mojich prosieb. Toto všetko bude môjim spôsobom, ako odplatím Bohu za to, že On obohacuje každú jednu oblasť mojho života, že každodenne ma posilňuje milosťami, sprevádza svojim požehnaním a ochranou,
že každý jeden môj hriech on odpláca milosrdenstvom, že je ochotný aj mňa, nehodného hriešníka, prijať a objať ako svojho syna. Za všetky tieto milosti, požehnania a ochranu chcem, Pane, ako jedinému svojmu dlžníkovi ti platiť každý jeden deň. Tým, že budem mať srdce ochotné k tomu, aby ťa chválilo, že budem počúvať tvoj hlas, byť vnímavý na tvoje slovo, že k tebe chcem za všetko ďakovať, k tebe sa chcem modliť, teba prosiť, lebo viem, že si prameňom môjho života. Amen.